Pred začiatkom jarnej časti Fortuna Ligy v piatok 16. februára informovali zástupcovia futbalového klubu Senica o zmenách, ktoré v klube počas zimnej prestávky nastali. Zmeny nastali, dúfajme, že smerom lepšiemu. Podarili sa nám podpísať zmluvu so sponzorom, ktorý nám zaručuje vlastne účinkovanie do konca sezóny. Zmena nastala aj na trénerskej pozícii. Ladislav Hudec prijal manažerský post v klube a novým trénerom sa stal po príchode mužstva za sústredenia v Turecku Ton Kanen. Myslím, že posledných 6 týždňov klub pracoval veľmi profesionálne a veľmi tvrdo. Odkedy som prišiel, urobili sme niekoľko zmien v klube, priniesli sme nových hráčov zo Slovenska i zo zahraničia. Pre klub je veľmi dôležité zachrániť sa v prvej lige. Po jesenej časti klub opustili 12 hráči a rovnaký počet do Senice prišiel, z toho 6 zo zahraničných klubov. Počas prípravy odohrali 7 zápasov, z toho 3 na sústredení v Turecku. 5 zápasov vyhrali, 1 remizovali a 1 prehrali. Nastali tu zmeny, prišlo kopec nových hráčov, jak Slovákov, tak hlavne cudzincov, takže mali sme čas na to si zvyknúť aj počas sústredenia v Turecku, ktoré si myslím, že nám vyšlo výborne a verím, že tie podmienky, ktoré sme tam mali a ktoré sme využívali na to, aby sme sa dobre pripravili na tú najdôležitejšiu časť sezóny, ktorá nás čaká teraz a verím, že od prvého kola sa tá naša príprava bude nejakým spôsobom odzrkadľovať aj na ihrisku. Prvé kolo Senica odohrala hneď v nedeľu 18. februára s Dunajskou Stredou a v tomto zápase sa víťazné ambície nenaplnili. Domáce mužstvo nastúpilo so 6 novými hráčmi. Prvá polovica hry sa odohrávala prevažne v strede poľa, bez gólových príležitostí. Tie prišli až po polčase. Prvýkrát sa sieť senickej bránky zavlnila v 66. minúte a prispel k tomu tečom hráč Senice Michal Ranko. Druhý gól pridal o 4 minúty Pačinda a Senica prehrala 0-2. Výsledok je pre nás sklamaním. Čakali sme lepší, ale som veľmi hrdý na svoj tým. Naozaj nechali všetko na ihrisku, nasledovali taktiku a snažili sa zo všetkých síl. Súperovi nedovolili ich kombinačnú hru, ktorú tu chceli ukázať. My sme dnes nehrali tak, ako v prípravných zápasoch. Strácali sme jednoduché lopty a to nás stálo príliš veľa energie. V sobotu 24. februára vycestuje Senica do Trnavy a 3. marca privítajú doma Podbrezovú. Zápas začína o 14. hodine.